tak myslím si, že otvára sa naozaj ako keby nová kapitola v takom kultúrnom živote mesta. A čo je najdôležitejšie, má to svojich priaznivcov, že neprichádzame do priestorov, ktoré by zývali prázdnotou, ale tento projekt Mesačná jazda, naozaj inovatívny, nový, má svojich priaznivcov alebo ľudí, ktorí možno zo zvedavosti, alebo možno naozaj sa zaujímajú o nové formy umenia, tak to je podstatné, že nie je to vec, ktorá by teda ako keby bola zbytočná. A uvidíme, ako bude ďalej, ale určite želám tvorcom, aby v tomto trende pokračovali, aby to naozaj našlo svoje miesto v kultúrnom živote a v tej sieti rôznych kultúrnych podujatí, ktoré v Košicách sú organizované. Dnešný večer je výborný, cítim sa tu veľmi príjemne, myslím si, že rovnako ako ostatní ľudia. A hoci je tento priestor doteraz bol neprístupný a bol obohnaný múrom, tak myslím, že sa tu hneď všetci cítia veľmi príjemne a je to veľmi ľudský priestor. Budeme sa snažiť, aby tento priestor bol otvorený pre ľudí a bol otvorený pre umenie. Chcete ma znásilniť? Myslím, že toto je veľmi silný vklad k tomu, aby takéto projekty aj v rámci nášho projektu veľkého, ktorý budeme predkladať pred komisiu, aby takéto projekty boli hodnotené ako naozaj nové prvky, ktoré mesto Košice chce priniesť a tým trošku navodiť aj zmenu obvyklého ponímania alebo prežívania kultúry v meste a v regióne.